No čau Mirka. No čau Broň. Tak je to tu? Tak je to tu. A sme tu a naživo. Dokonca náš obraz dostal, či náš zvuk už dostal aj obraz? No, tak doslova, tak teba už teraz spoznajú ľudia, že kto si, čo si. Aj trošku ináč, ako len z tých mojich slov. Aj. Áno, presne tak. Tak ja sa asi v úvode trošku predstavím našim poslucháčom aj ľuďom, ktorí sa na nás dívajú, aj obrazom. Tak moje meno je Mirka. To asi všetci aj vedia, keďže to tam mám. A som zodpovedná za projekt V hlave ťa mám. To je ona. Dobrý Noris. Takže áno, som to ja. Je to projekt, ktorému sa venujem necelých 5 rokov. Pamätám si presne deň, bolo to 17. novembra. Dnešná revolúcia 2020. Som založila túto stránku. Bolo to presne v čase covidu, kedy všetci ľudia, bola to druhá vlna, tuším, covidu, kedy všetci ľudia boli pozatváraní doma. A ja som nevedela teda, že čo so sebou, že čo robiť. Tak som vlastne si založila takúto stránku a som tu už 5 rokov a viac menej poslednú dobu som sa tak trošku nejak ako Felix stala z popola a začala tak trošku inač. Tento celý projekt som uchopila a venujem sa trošku teraz takým iným témam. Ale my sme tu pre niečo úplne iné. Ale najprv dám tebe slovo Broni. Tak, možno mňa už poznáte, keď si hovorila o tej covidovej vlne, tak si pamätám presne, jak som sedela doma, nebolo teda do čoho až tak štuchnúť, tak ja som si zase spravila podcast. Tak si hovorím, že dobre, že hovoríš, ak to už bude nejakých tých 5 rokov alebo koľko. A ešte stále ten podcast žije a teda mám z toho radosť. A ja pracujem ako coach, ako dobrý coach a venujem sa témam vzťahov, toxických vzťahov, sebarozvoja, takého sebapoznania a veľmi, veľmi teraz téme takej sebalásky alebo takej sebahodnoty a takého poznania človeka. Mm-hmm. A my sme sa už stretli pri viacerých projektoch, sa nám tie cestou prelínali a sme takto dali hlavy dokopy. A jak sme mali tieto dve naše hlavy dohromady, tak niečo vzniklo. A vzniklo niečo medzi nami. A rozhodli sme sa priniesť možno, že taký nejaký nový koncept toho, ako sa rozprávať o vzťahoch, ako sa rozprávať o tom, ako žijeme, ako fungujeme, ako by sme možno mohli lepšie fungovať a lepšie rozumieť sami sebe. A ja som teda veľmi rada, že si sa toho chopila, pretože to prvá moja reakcia na to bola, že moja drahá, musíš si to robiť sama. Ja ti veľmi rada zaasistujem. Takže je to gro hlavne tej tvojej práce a možno našej spoločnej inšpirácie, ale som teda veľmi rada, že sme sa do toho pustili a že teda budeme prinášať nové témy alebo nový pohľad na tie základné témy a sama som zvedavá, čo z toho všetkého príde. Presne tak, vymysleli sme si projekt medzi nami a ja verím tomu, že to nebude len medzi nami, ale že to s týmto projektom pôjdeme aj von, teda medzi ľudí a to je vlastne aj cieľom tohto celého živé besedy s ľuďmi, ktorí trpia týmito problémami a riešia si sami v sebe niečo, keďže momentálne je doba za mňa. Nepovedala by som ani, že je to doba ťažká, ale skôr je to taká transformačná doba, kde veľa ľudí má takú príležitosť podľa mňa možno aj zmeniť pohľad na samého seba a celkovo aj samého seba ako človeka. A my sme sa vlastne rozhodli urobiť tieto besedy v 5 blokoch, teda 5 besied na rôzne témy. Je tam sebaláska a sebahodnota, potom je to emocionálna inteligencia a vo vzťahoch následne na to je to zdravá komunikácia, riešenie konfliktov a mindfulness a pokoj v hlave a nakoniec je to, pomôž mi, dôvera vo vzťahoch. Presne tak. Takže a na týchto 5 tém sa verím tomu, že budeme stretávať aj naživo a s našimi poslucháčmi, alebo teda priaznivcami. A ja by som možno hneď aj tak začala s tou prvou témou, čo to vlastne tá sebaláska a sebahodnota je, alebo ako by sme ju mohli definovať. Víš, mne to vždy tak príde, že sa cítim jak taký veľklik, že o tom stále rozprávam dookola a myslím si, že na tejto téme je ten taký základný problém, že hovoria o tom všetci a vlastne veľa ľudí má ako keby také veľa takého naštvaného, proste tá sebaláska, je to strašne dôležité, jak si to treba pestovať, hej. No a potom príde tá, by som povedala, tá hlavná časť, no dobre, ale ako si ju mám pestovať, alebo čo konkrétne mám robiť a tam si myslím, že začínajú byť tie
rád je veľmi také vágne, takého typu, hej, ja tu sa obím sa, kúp si nové šaty a podobne, hej, takže spadneš z jednej závislosti do druhej a podobne. Takže to asi nebude úplne cesta. A ja rada hovorím o tej sebahodnote skôr takým nejakým náhľadom, že je to skôr vedomie toho, kto som, aká som. Nie len teda tie moje dobré stránky, s ktorými sa pochválim, ale takisto aj tie tiene, alebo to, čo až tak možno dobre nerozumiem, alebo čo sa desím, alebo čo mám možno, že úplne vytlačené z tej svojej osobnosti, že takáto teda určite nie som to, mne netýka a podobne. Takže mať sám seba rád, hej, byť k sebe láskavý a začínať tým, že začnem lepšie rozumieť sama sebe. Svojím procesom, svojím pochodom, svojím tým spúšťačom, ktorý máme samozrejme každý, aby v tom seba poznaní mohol prísť taký nejaký ten pokoj toho, že prijímam seba ako človeka, taká, aká som a viem teda o týchto svojich veciach a snažím sa ich nejako prepracovať, nejako lepšie fungovať. A ono to tak nádherne ide ruka v ruke, že čím viac tých vecí mám prepracovaných, čím lepšie im rozumiem, tak tým väčší pokoj ako keby ide zo mňa. Tým som taká proste vyrovnanejšia a keď aj niekto možno ma zraní alebo na mňa zaútočí, tak mám tam trochu taký väčší priestor nad tým premýšľať, že čo ma to tam zranilo a jak to ja vlastne mám. Možno nemusím byť tak strašne dotknutá alebo tak rýchlo vystreliť, hej, keď sa čokoľvek deje. Takže u mňa je tá sebaláska určite spojená so seba poznaním. Naozaj doslova také vedomie toho, kto som a ako fungujem. A veľmi pekne si to povedala, že presne to seba poznanie, pretože veľakrát tá sebahodnota u mnohých ľudí sa meria ako keby že aj nejakým tým výkonom, že tí ľudia si potrebujú niečo dokazovať, že áno, som hodná práve kvôli tomu, lebo dokážem toto, hej, čiže je to presne tak, že niektorí ľudia si to podmienujú práve tým výkonom, ale ako si uvedomiť tú svoju hodnotu bez toho, aby si mala tú potrebu toho výkonu. Čo urobiť? Ten výkon, neviem teda, či to úplne trafiam, ale podľa mňa je to skôr taká barlička. Vieš, že to je také krásne, že keď ja proste zabehnem, ja 10 kilometrov, to v živote nestane, ale keby som ich zabehla, tak mám tu niečo, čo sa ja opriem. Hej, tu mám barličku, je to 10 kilometrov a teda wow, ja som tá, čo vie zabehnúť 10 kilometrov, alebo je teda, neviem, ja som tá, čo vydrží pracovať 12 hodín a podobne. Takže je to merateľné. Je to niečo, čo si myslím, že je strašne ľahko na to nabehnúť. A teraz dúfam, že sa na mňa nenahnevajú tí, čo majú tie všelijaké tie športové hodinky, čo sa tak akože merajú si teda všetko, čo sa dá. Ale že vlastne je to tiež taká trošku otročina toho, že vlastne ty si meráš, či som sa dobre vyspala. A nie z toho, že sa ráno natiahnem a som rúžová, ale z toho, že sedia mi tu hodiny, aký hlboký spánok. Teraz koľko som odchodila, ešte mi chýba 20 krokov, tak to behám okolo stola alebo podobne. Že tam keď som opretá o tie čísla alebo o tie nejaké hodnoty, tak podľa mňa je veľmi ťažké sa oprieť o seba znútra. Hej, jak sa ja cítim, či ten môj spánok bol naozaj dobrý a príjemný, alebo či teda cítim sa dneska, že som tomu telu dala, ale ja sa orientujem podľa toho, že aké je tu číslo, aká je tu hodnota. A myslím si, že posunúť sa od toho výkonu k tomu pocitu, alebo k tomu, ako mám, tak to je taká hrozná neistota. Veď predsa tie hodinky ti úplne jasne ukážu, že či si spala dobre, alebo nespala. A teraz si sa máš zamýšľať, no tak teda cítim, že som dobre spala, alebo nespala. A ja si pamätám, že to bola taká zaujímavá situácia, som mala prasknutú platničku v nemocnici a teda ma vyšetroval taký mladý lekár, do dneska ho ľutujem, lebo on sa teda pýtal, že no teda, že jak vás to bolí? A že tak no bolí. A že kde vás to bolí? No tak niekde tam nejako tak, hej. A že boli vás to viac alebo menej, tak stredne. Že čo je stredne? Že vy vydávate strašne neisté hodnoty. Ja som tak rozumiem, že keď dám veľa, budem to akože táto je hysterka, ktorá má, keď dám málo, teda človek akože pošlo ma domov, alebo čo. Takže to som si už uvedomila teraz po takých rokoch, že aká hrozná neistota bola vo mne, že vlastne jak tomu odmerať, že či ma to bolí veľa alebo málo, že či sa moc sťažujem alebo sa nesťažujem. Takže práve tieto výkony nám veľmi ako keby uľahčujú ohodnotenie toho, teda ako sa mám, pretože mám sa o čo oprieť. Ale na druhej strane stávam sa vlastne otrokom tých hodnot. Či som toľko pracovala, či som toľko robila, nerobila. A toto by bolo ešte niečo, že dobre, môžeme nad tým premýšľať. Ale potom príde to, že ja mám splnené hodinky, ja mám dobré číslo na váhe, to už je jedno, alebo mám odrobených tých neviem koľko hodín. A spokojnosť nikde. Dobrý pocit zo seba nikde. Čo s týmto? Vieš čo, ja sama som takým otrokom týchto hodiniek, priznám sa. A
bola fáza, kedy som mala hodinky, predala som ich presne kvôli tomu a teraz som sa k tomu nejak naspäť vrátila. Ale viac menej asi to robím už pre seba. Vieš, že nie je to také, že potrebujem sa niekde chváliť, že dneska som zabehla 10 kilometrov, ale som na tej ceste a budem musieť ich zabehnúť, keďže som sa prihlásila na ten beh. Ale viac menej robím to už len pre seba. Že už to nie je také, že meriam ten výkon, takže potrebujem sa s tým niekomu pochváliť, ale skôr je to také moje pochválenie sa, že naozaj si dokážem reálne nájsť čas pre seba. Ja to skôr beriem akože z toho hľadiska. Ale áno, máš pravdu, sú proste fázy, kedy tí ľudia si presne takýmito nejakými vecami merajú tú svoju hodnotu, alebo hej, že mám na váhe o kilo menej a o tehličku viac. Takže... Čak to super. Hneď vidíš, akože výsledok instantne hneď vieš, jak si na tom, hej? Jasné. Ale vlastne vôbec tam nie je ten prístup k tomu, že dobre, ale mám tam to číslo dobre a ja sa mám dobre? Automaticky to znamená, dnes, keď to tam číslo není, nemám sa dobre? Jak je to možné, Pane Bože, že nejaké číslo určuje môj pocit do samej seba? A myslím si, že toto je to zložité, že prestať hľadať stále tú validáciu zvonku. A to je jedno, či sú to čísla, či je to pochvala partnera, či je to šéf, ktorý ma docení, nedocení. Aby som ja začala ísť tou cestou, že jak sa cítim ja, ako mne je v tej práci, ako mne je v tých vzťahoch. A to je niečo, čo treba dlhodobo rozvíjať a kultivovať. Pracovať. Presne tak, s tým súhlasím. Ono to ide tak ruka v ruke. Minule som mala práve debatu aj o tom, že o čom vlastne tá sebaláska je, že či to je to, ako vyzeráš alebo zvonku, alebo o tom, ako vyzeráš znútra. Lebo veľakrát môže človek vyzerať fajn, zvonku povieš si, že wow, že tento človek jednoznačne nemôže mať akýkoľvek problém, proste to je úplne, že bomba, hej, ja neviem, bohyňa, alebo pán Boh chodí po zemi a potom príde, že zistíš, že tá duša toho človeka je úplne vyprahnutá. Že to niekde sedí, hej. Presne to bola tak. jedna z takých najcennejších vied, čo som teda počula vo vlastnej terapii individuálnej, čo sa ku mne vracala ako bumerang, vyslovene, že veci sú iné snútra, ako vyzerajú na vonok. A je to proste hrozné klišé. Keď si zober, že sa stále hovoríme, hej, že také, ale takéto hlboké zvedomenie toho, že tak, ako to vyzerá, to vôbec nemusí korešpondovať s vnútrom, že to bolo niečo tiež, k čomu som sa potrebovala dlhodobo ako keby prepracovať. Ja mám zase takú obľúbenú tiež vetu, že čo z peknej misky, keď je prázdna. No áno, napodobne, hej. Aj, čiže nie je to len o tom presne vizuáli, aj keď človek podľa mňa chce vyzerať dobre, ale akože naozaj, ja sa priznám, tiež som bola tento typ človeka, že podľahla som tým sociálnym trendom. To nie. To akože nech sa prihlási v tom živote. K tomu živote akože neprepadol, tak to neverím. Hej. Hlavne, kto sa k tomu prizná, vieš, na to je to horšie. Ale každopádne viem, že od určitého okamihu to robím pre seba. Že aj to, že proste cvičím, robím preto, že už mám nejaký vek a chcem sa proste udržiavať v kondícii, že už to nie je presne len o tom, aby človek dobre vyzeral pre niekoho iného, ale hlavne by vyzeral dobre pre samého seba. Čiže ja už som skôr podľa mňa trošku dozrela. Keď už sa pár rokov poznáme, tak verím tomu, že podporíš tú moju odpoveď, že áno, že je to tak, že už som trošku aj dozrela. Ešte dúfam, že neprezrela, ale že dozrievam tak, ako to má ísť a ako to má prísť všetko v ten správny okamih, takže áno, súhlasím s tým, že veľakrát si honíme ego na prázdno, doslova. No ale tak myslím, že to aj súvisí s tým, aký ten svet je, hej, že keď si spomínala ten vek, tak my sme teda po 40-ke, že to je realita a ja hovorím, že prinášalo strašne veľkú úľavu, aspoň teda mne, že sa prestalo tak strašne ako keby namáhať s tými všetkými trendami a so všetkým a ja si pamätám, že v tej 20-ke, 30-ke, že človek bol strašne z toho vyčerpaný, proste udržať sa in a byť taký, aký to má a proste, ak sa, že naličené pomaly zo smetín, so všetkým, že to bolo tak vyčerpávajúce, že si hovorím, že takže fakt má svoje výhody, hej, dozrievať. Áno, je to pravda. Paradoxne, ja tiež, keď si mi aj hovorila pred mojou 40-kou, že uvedomíš si, že ešte teraz si začne ten život. No, to bolo demo doteraz, akože jednoznačne. Hej. Tak. A môžem s tým len súhlasiť, že je to tak a dokonca už aj do práce chodím nenalíčená, čo už je čo povedať a nikto sa ma neľaká. Hej, to nie je o zlaknutie. Ja som na to prišla, že to je niečo také, že ako keby si prijal tú vlastnú tvár, že proste toto som ja. Áno. Takáto som a proste ber alebo neber, hej, že už mi to je jedno, čo si ty o tom myslíš. Presne. A ono ti to tak funguje, že tí druhí ľudia, že však berem, to je super, hej, a ty pozeráš, že dobre, a to som sa tých 20 rokov namáhala, hej. Presne tak, presne tak, že čo teraz ale to sa ťažko vysvetľuje, to naozaj má to čaro toho dozrievania, takže nechajme to každému, nech si to ako prežije na tom svojom, tak ako potrebuje on.
Tak. Aby sme možno uzavrali túto tému sebalásky a sebahodnoty, ja mám takú poslednú otázku v tomto bloku, že čo je zdravá sebaláska a čo je už ego? No toto môžeme sedieť 4 ďalšie hodiny. A podľa aj tak tu presne máš 40 sekúnd. 40 sekúnd. Zdravá sebaláska. Povedala by som, že myslím, že ten pokoj v duši, takéto to súznenie so sebou, že sa príjmam a že proste nejaké veci sa mi daria a dokážem s nimi narábať, že to je takéto niečo, čo je zdravé, čo je akože také podporné. Ale takéto a ja to dám a ja sa hecnem a proste demonštrujem, ako sa mám rada a ja už mám všetko vybavené a nejak tak to už asi viacej zaváňa tou nejakou nadmernou prácou. Podľa mňa asi až tak strašne by to nemalo tak boleť, nemalo by to byť až taká makačka, že sa zoderem na tej ceste za sebou, ale skôr by to malo byť asi to dozrievanie toho prijatia týchto vecí. Neviem, či sa to úplne ako keby vystihla, ale taký ten, neviem, či sa flow, taká tá prirodzenosť. Alebo balans, môžeme to nazvať aj takým takéto vyrovnanie, že proste, že vidíš na tom človeku, že on to proste naozaj tak má, že proste ber alebo neber, že takáto som a proste toto som ja. Presne tak, this is me. A prejdeme asi k druhej téme, emocionálna inteligencia vo vzťahoch. A prečo je dôležité rozumieť vlastným emóciám? No, keď som sa nad týmto zamýšľala, tak som si vlastne uvedomila, že strašne veľa z nás, aspoň teda generačne, čo to ja vnímam v našej generácii, je to, že tie emócie boli absolútne nepochopené, častokrát nepomenovávané, boli veľmi rýchlo zatlačené. A toto je jedna z dôležitých vecí, o ktorých ja hovorím, že tu ťažko viniť rodičov, že to urobili, lebo a takí boli onakí. Mali to ešte horšie, možno, že oni sa už vôbec k tomuto nedostali, k týmto témam. My už máme našťastie internet a sociálne siete. Alebo čo GPT, ten GPT, má toto už je teraz brutál teraz, akože to normálne mi klienti hovoria, že sa s tým rozprávajú a tak. Takže myslím, že keď sa dieťa nenaučí pomenovať v tých situáciách, vďaka tej mamine alebo vďaka otcovi, ty si asi smutný, pre teba je toto ťažké, hej, a teraz sa asi hneváš do toho chlapčeka, že ti niečo zobrala podobne, tak rastieme tak nejak, že proste ja rastiem, niečo ma hnevá, niekde to vybijem a idem ďalej. Ja vlastne vôbec neviem, čo je so mňou, mám pokazom náladu a neviem, čo sa mi deje. Takže tie emócie behajú ako taká neúzemná elektrika celým telom a chytí sa ťa niekto, kto ide oproti prásk a dostane šupu, hej. Takže teba nechá frajer a ty prídeš do roboty, zhulákaš všetkých ako šéf, všetkým poriadne naložíš, dáš im, strhneš im prémie a tak ďalej. Všetci vidia sa nečakajú, že čo sa vlastne udialo a ty proste si iba smutná z toho, že ti nevyšiel nejaký vzťah. Alebo proste čokoľvek iné, hej, že to nerozumenie svojim emóciám spôsobuje podľa mňa strašne veľa bolesti v tých vzťahoch, pretože to je energia, akákoľvek táto emócia prebiehajúca nami, ona potrebuje niekde vybiť. A to zdravé vybitie, že ja prídem, že dnes mám zlý deň, že fakt, že kašlite na to, doma zle, všetko zle, fakt to som smutná, vyčerpaná, nechajte ma na pokoji, tak komunikujem, že nie je mi dobré, ale nie je to, že navriskam na všetkých a proste vybijem si to tiež nejakým spôsobom, veľmi rýchlo, veľmi efektívne, ale ničím vzťahy, ničím tí zamestnanci povedať, tá Broňa, to je hrozný šéf, alebo čokoľvek také. Takže tá emočná inteligencia, to súvisí to vlastne s tou schopnosťou našou emočne v tých vzťahoch byť. A hovoriť o tom, ako sa máme, ako sa cítime, čo pre seba potrebujeme a rozumieť tomu, čo nami prebieha. A to je akože makačka, pretože keď sa nám to nepodarilo počas toho detstva, kde sme emočne zreli, tak nám nič neostáva, iba emočne sa dovyvíjať v dospelosti. Preto nás toľkých na terapii, preto toľký o tom rozprávame. Pretože si dovolím povedať, že mnohí z nás emočne nedozreli, nedovyvíjali sa. Keď presne hovoríš o tom vybíjaní si tej energie na to svoje okolie, tak ako neprenášať tieto svoje emočné výkyvy na to svoje okolie? Čo urobiť? To prvé je to pomenovanie. Akože, neviem, či sa ti to niekedy stalo, také, že možno úplne banálne. Pozeráš nejakú reklamu a niečo v televízii a tak ďalej a zrazu máš tak blbý pocit, že chodíš tak, necítim sa dobre, čo je so mnou, ak sa ja vlastne mám, čo sa deje. A nie si schopná ako keby rozluštiť, čo sa udeje. A možno v tej reklame si videla niečo, čo sa podobalo, ja neviem, na nejaký bývalý vzťah, alebo ja neviem, niečo, čo ti v živote nevyšlo, alebo sú tam proste nejaké šťastné zábery, ktoré ťa rozčulujú, ja neviem, to je jedno. Proste zobudilo ti to nejakú spomienku, ktorá bola zraňujúca, bolestivá a ona putuje zase tým telom a
tým našim vnútrom a hľadá si to vybitie, alebo hľadá si ten spôsob ako na to. Takže už keď mňou putuje niečo také divné, tak by som sa mala začať zamýšľať, že čo to zobudilo, čo to štartovalo, hej. Čo bolo to zráňajúce na tej reklame, hej, že možno, neviem, tam bol nejaký psíček, ktorý mi skápal, keď som mala 5 rokov, alebo ja neviem čo, proste nejaká strata. A tak ja som vlastne smutná, ja som si spomenula na toho môjho psíčka, hej. A tá emócia dostane ako keby priestor, ona nejakým spôsobom povie, OK, už som sa ohlásila, toto je v poriadku, zobrali ma na vedomie a ona už nemusí hľadať, kde sa uzemní alebo kde sa vybije. A to chce hrozne veľa práce. Ja som to strašne zjednodušila, keď ma niekto počúva, tak sa možno chytá za hlavu, tak dodávam to do také skratky. Ale hrozne veľa práce, aby som ja venovala pozornosť tomu, keď som taká nejaká, že iná. Lebo my to všetci na sebe cítime, že niečo je iné, ale málo kto tomu venuje nejakú hlbšiu pozornosť. Čiže zistiť ako keby, že kde je ten náš taký gombík, ktorý spúšťa tieto naše... Keby bol jeden, to bol super, máš ich čo, niekto je 50, hej, tých gombíkov a teraz zistil, že ktoré 2-3 naraz sa mi postlačali. Opustenie, strach, neistota, hej, už to ide, už ide tyrada elektrika, kope jedna naraz. Ja som si predstavila takého ježka, vieš, že pri každom jednom onom náraze, ako keby, že praskne ďalší. To je ježko, ale potom máš ešte slimákov, to som ja. To čestne priznávam. A slimák je ten, že ten chudák druhý niečo povie. Vôbec netuší, čo povedal ten slimák v sekunde, že áno, takto sa behne do ulity, hej. Tak je to zranenie toho, že neschopná povedať, čo mi rozprávaš, alebo vybiť a tak ďalej, že rovno sa stiahne dovnútra ako zranená, hej. A to bolo počuť tiež na roky tej terapii, to nieko rozobrať, že prečo som ten slimák, čo sa deje, prečo som zalazená v tej ulite, hej, a vieš, všetky tie zážitky, všetko, keď si tak rozbaluješ, tak zistím, že ja tým chudákom ľuďom okolo som ja nedala šancu, oni ani nechápali, že prečo som v tej ulite, čo sa udialo. A ja viem, že to nebolo úplne fér asi, čo som robila, ale inak som to nevedela. Tak ja som potom taká tá ryba, vieš, keď do nej pichneš, sa nafúkne. Tak to som presne ja, dáš na mňa nejakú emóciu, ja sa nafúknem a super, takže my máme tú špicatú rybu, hej, tú pichlavú čieška, potom máme slimáka, teraz máme tú nafúčanú rybu, hej, takže hej, máme rôzne prejavy, povedzme si pravdu, hej. Áno. A Broni, máš nejaký tip na zvládnutie emócie v reálnom čase? Napríklad, neviem, poviem príklad, ja som dnes úplne veľmi premotivovaná, hej, ja si idem dneska presne taký ten môj vibe a flow. Že aby zase nebola som taká, že too much, že či máš nejaký taký tip na to zvládanie tých emócií. Si to užívaj, aké tu máš, akože bude rada, že tu máš, lebo zase zajtra dojde nový deň a každý nový deň dojde nejaký ješko, ryba alebo volačo, hej. Slimák, život spestrí a nebudeš chápať. Víš, poviem ti, že akože mala som sa tam, že techniky, ja neviem, ukľudňujúce, ja neviem, ale už na to neverím. Ja už verím skôr na takú tú sústredenú pozornosť toho, že dobre, už sa mi to stalo, už som teda v tej ulite, alebo kdekoľvek som a teraz čo sa to tu deje, že prečo som sa tak musela stiahnuť, čo mi to vlastne tí ľudia povedali a čo bolo to bolestivé na tom, hej, že skôr ako nejaké strašné hacky by som povedala, že to tej sebereflexii, že moment, toto není moja štandardná pozícia, čo vlastne sa mi tu udialo. A to chce strašne veľa premýšľania, to je vyčerpávajúce, že bolo by ľahšie povedať, to prejde, nech sa to nazbiera, ale tá sebereflexia mi pomôže, moment, že toto je podobne, jak mi doma hovorili, to som aj na škole zažívala, že na to som asi citlivá, dobre, tak dobre, že aspoň to poznám, že kde to mám, druhýkrát možno nevlezem celá do ulity, lebo na chvíľu sa stiahnem a prežijem to lepšie. Je to nadlho, je to strašne nadlho prepracovanie. Čiže ako kebyže pomenovať, hej, tú danú emóciu, ktorú mám. Tak zjednodušene povedané, lebo neviem, či úplne len pomenovanie stačí, že ono je to aj také nejaké emočné, nejaké, že toto je ono, toto je ono, to je také, vieš, že je to trošku hlbšie ako len to, že som smutná. Jasné, čiže uvedomiť si, ako keby, že, alebo zvedomiť si tú emóciu. Rozpýtať, čo ma tam tak vtiahlo. Jasné. Ja mám také pravidlo napríklad, keď ja nejak reagujem, alebo teda snažím sa nejak svoju emóciu vstrebať, tak ja mám zase pravidlo 3 sekúnd. Že keď proste príde ku mne nejaká emócia, s ktorou nie som stotožnená, alebo ma nejak akože vyrušila, tak ja reálne sa nadýchnem, vydýchnem a to sú presne také tie moje 3 sekundy. A až potom reagujem. Vieš, snažím sa to. To si fakt dobrá. Lebo napríklad v partnerskom vzťahu to zažívam tak, že pravidlo niekedy až 10 minút až 30, hej. Lebo to, čo mi beží hlavou, je nepublikovateľné a proste to viem, by to dopadlo. Takže naozaj táto schopnosť odloženia, čo hovoríš o tých 3 sekundách, je fantastická. Lebo koľkokrát si ježiš, dobre, že som nič nepovedala. Pretože to sú tie emócie taká, tá červená pačka v hlave.
Presne tak. Takže ak sa ti podarí vydržať z 3 sekúnd na 3 minúty, lebo to je koľko, to je jedno, hej. Mm-hmm. Každý ten jeden odklad ti pomôže lepšie zareagovať, lepšie sa správať, možno menej tie vzťahy nižšie tie zraňovať, hej. Ale čo ti beží v hlave, to sú stále myšlienky, to sa neráta. To je v poriadku. Presne. Akože to ani nehovorím. Ja už tam mám celú Mexicku, celú novelu, vieš. Mi tam prejde v hlave, ale naozaj, lebo ja som bola veľmi známa tým, že som veľmi reagovala prudko a zbrklo. Výbuch to bol akože jasný u mňa. Takže naozaj som sa naučila takto nejak ovládať tie svoje emócie a trošku viac ich sebe ako kebyže spracovať. Presne tak. A Broni, ako budovať takto? Poznáme ľudí, ktorí sú, hovorí sem, že emočne chladní, potom sú ľudia, ktorí sú emočne až prehnane citliví. A ako si budovať tú svoju citlivosť v tých emóciách, ale práve, že naopak, ako si ju možno nejak chrániť alebo regulovať vo vzťahu k iným ľuďom? To je si strašne ťažko povedať, lebo nedovolím si povedať, že kto je príliš, to je príliš málo, príliš veľa, že to by som si fakt nelezla, ale skôr je to také, že keď ja už dostávam pravidelne nejakú spätnú väzbu, že Broňa, ty si taká precitlivá, ty si v kuse ten slimák stiahnutý, už mi to povie za sebou 5 ľudí, ktorí proste absolútne nechápu, kde je svet, tak už môžem začať rozmýšľať, že toto možno, že nie je úplne štandardné, ani keď úplne toto není 100% meradlo, lebo môžeš mať veľmi podobných ľudí okolo teba, ktorí napríklad emočne sú chladní a proste ty prídeš príliš, hej, že nemáš to správne miesto. Takže začať tiež tú sebareflexiu a ak je to naozaj, že také, že sa z toho neviem vymotať, tak ja všetkým hovorím, že choďte do tej psychoterapie, že to je rana istoty. Tam si to rozbalíte s tým terapeutom a skúsite tomu lepšie porozumieť, že čo je príliš málo, alebo či tá rodina ma tak formovala, alebo či mám takých kamarátov necitlivých, citlivých a tak ďalej. Takže toto je hovorím taký veľmi tenký ľad, aby som si dovolila povedať, že čo, ale zasa sa vracam k tomu seba pozorovaniu, že keď mi prichádza stále rovnako odpoveď, ty si príliš niečo, tak niečo tam je. Niečo potrebujeme pohrabkať, že čo je tá hyperkompenzácia, alebo čo pôsobí ako hyperkompenzácia na mojich blízkych, že čo to vlastne, jaký obranný mechanizmus je, čo to má chrániť, čo to má kryť, alebo čo mi to má priniesť, lebo všetko to, čo robíme, tak tej našej psychike prináša nejakú úľavu. Len každému nejakú inú. A každému niečo inom, čo sa bojí. Jasné. A je veľmi známe a podľa mňa je to také veľmi časté v tých vzťahoch, že protiklady sa priťahujú a veľmi často práve emotívne a veľmi precitlivý človek si priťahuje k sebe emotívne veľmi chladných partnerov alebo partnerky. To je napríklad aj môj prípad. Čiže ako napríklad toto nejak regulovať, alebo čo s tým robiť. Vieš, ja neviem, prídem sa tebou a ti poviem, že ja som proste takýto emočne veľmi proste prehnaný typ, alebo teda, že veľmi tie emócie prežívam a opakuje sa mi to, že si stále proste priťahnem k sebe toho partnera, ktorý je úplný opak mňa, ale aj tak do toho idem. A viem, že to je zlá, lebo sa mi to stalo predtým a ešte predtým, že čo s tým? No tak potrebujeme načrieť do toho nášho vzorca lásky, alebo ak by som to nazvala, do toho vzorca príťažlivosti, že vlastne kde v tom našom príbehu vznikol. A väčšinou, keď ja som napríklad taká, že veľmi emotívna, veľmi citlivá, akokoľvek to nazveš, tak ak je pre mňa príťažlivý ten chladný partner, alebo taký odmietajúci, tak niekde v mojom živote sa tento vzorec objavil. Buď to bolo teda smerom k rodičom, mame alebo k otcovi, kde z akéhokoľvek dôvodu, čo sa môžeme baviť o nejakom veľkom preťažení rodičov, môžeme sa baviť o nejakej chorobe, koľkokrát detičky boli že hospitalizované na rôznych tých, vieš, čo do Tatier chodili na tie liečenia na mesiace, hej, 4-5 ročné deti tam boli 2-3 mesiace a podobne, hej, čo už dnes vieme, že tá väzba tam bola porušená, hej, že tam plakávali, treba, že tam nemali tých rodičov, alebo niektoré deti sa tak odpojili, že vôbec ani nejakým spôsobom si nedovolili plakať a podobne, hej, tam je proste 1000 tých rôznych scenárov, kde sme my mohli na nejakej úrovni, ako tí deti uveriť, že tá láska nie je zadarmo, napríklad. Hej? Že ja proste musím sa hrozne snažiť, musím nájsť niekoho, kto vyzerá, že o tú lásku nestojí, kto je chladný a ja ho musím obehať na smrť. Ja ho musím tak milovať, že on to pochopí a on sa roztopí a zrazu začne byť strašne emočný. A toto je vlastne, to nie je nejaký môj výmysel, ale nič podobné, ale si pozrieme historicky veľkú literatúru, aj krásnu literatúru, napríklad Anna Karenina, alebo ja neviem, čo to bola,
Lady Bovaryová, kde proste za tú lásku tá žena ako keby stratila všetko, hej, kde bola v nejakom normálnom funkčnom relatívne prostredí, ale ten vzorec ju vtiahol do toho, že vlastne prišla o celý svoj život o všetko. Takže my už dnes vieme, že tieto vzorce proste pochádzajú z toho, ako sme porozumeli tej láske, ako sme porozumeli tomu, čo znamená v našom ponímaní milovať, a to hľadáme. To je to, čo nás zobudí, to je to, čo nás pritiahne z 300 chlapov, akorát ten jeden, ktorý bude chladný, a podobne všetkých tých ostatných, ktorí po nás pozerajú, tí emoční, čo by nám to radi splnili, tých nevidíme. A toto sa my nedáme. Ako moja skúsenosť je taká, že to je hrozne ťažké, jak vyťahnuť sám seba z nejakej bažiny za vlasy, že proste tu potrebujete niekoho zvonku, že to je zaujímavé, že to máte podobného, jak je váš otec, alebo podobného, jak mamina, alebo ste hovorili, že aj detstve ste sa tak cítili, hej, že to je dlhý proces, kde ja vlastne zmením ten vnútorný postoj k tomu, nevedomý samozrejme, to je ten ofaj, nevedomý postoj k tomu, čo je láska pre mňa. Hej, ono to je všetko teoreticky fajn, dané, čak musíš si nájsť emočného, tyž dobre a nič, hej, že to proste, ale oheň je pri tom chladnejšom a podobne. Takže toto zase posielam všetky do psychoterapie, ale minimálne získať také niečo sa mi tam udialo, niečom sa to podobá, niečo proste v tej rodine sú také niekedy. Začať trošinku akože pozerať na to nie z toho, že ja som pokazaná, alebo so mňou nie je niečo v poriadku, ale že niečo sa mi v tom živote udialo, kde som tomu takto uverila a ja to potrebujem preskúmať. A to je tá cesta. A ešte horšie je to potom aj zmeniť. No, jedna tak vec to je to prepracovanie. Akože preto to nájde to čári Mari Fuk, to vás odblokujem, shiftnem, žiadne také, to sa musí prepracovať a dlhodobo. Presne tak, sama to poznám, takže viem, o čom to je. Dobre, tak prejdeme na ďalšiu tému, ktorá bude takisto témou našich besied, je to zdravá komunikácia a riešenie konfliktov. Čo je taká, akože keby som sa teba spýtala, že čo je pre teba taká definícia zdravej komunikácie? Alebo čo to je zdravá komunikácia? Úprimne, neviem. Netuším, akorát som sa doma sme mali nejaký taký vitálny rozhovor včera a než sme sa bavili, som len nadávala v hlave, ale neviem čo všetko. Asi neviem, bože, jak ja môžem o tomto ľuďom prednášať, vedia, ja sa tu takto hádžem o zem. Takže ja ti úprimne poviem, že ja neviem ti presne povedať, čo je to zdravé, alebo aké. Ja ti môžem povedať len to, čo vlastne vidím, možno, že v tých vzťahoch vidím, čo mi rozprávajú ľudia, čo zažívam ja sama, a pre mňa je ako keby ten zážitok alebo kľúč k tomu, čo ja považujem teda zdravé v rámci tých svojich možností, to, že udeje sa ti nejaká nepekná hádka, nejaký konflikt, čo nie je možné, aby sa to nestalo, ľudia spolu žijú, každý si myslí si iné a už to ide. Ale dôležité je, že to, že niečo si povieme nepekné, nech sa nedohodneme, aj sme nejak nafúčení, to je jedno, ale že vlastne čo sa udeje potom. Tá reakcia. Tá nejaká, keby tá následná vec, ani nie je to dobre, to sme sa posekali, obidva sme naštvaní, ale vlastne prichádza ten partner a ten ma objíme a povie, že to mrzí a že teraz skúsime to nejako vymysleť alebo niečo. A teda poviem, áno, aj moja chyba bola alebo niečo také, že vlastne skúsime tú ránu, ktorú sme vytvorili tým konfliktom, nejak spoločne zahojiť a proste každý si povedať, že vieš, ale ja to vnímam takto a teraz tá druhá strana, vieš, ale zase ja tu mám toto. A keď toto hovoríš, toto mi spôsobuje toto. Hej. A toto je niečo, čo kde fakt potrebuješ byť trošku vychladnutá a rozprávať o veľmi zraniteľných veciach. Hej. Že vieš, ty keď povieš toto, ale vieš, ja sa cítim hodená cez palubu, si ma tam nepodržal, a tá druhá strana, že vieš, ale uvedom si, že ja sa cítim akože cez tú palubu hodený od začiatku, lebo a má svoje príčiny. Jasné. A ty teraz musíš to ako keby vydržať, ako keby to pnutie, lebo si zober, že myslím, že Ester Perelov do toho, že nejakých 68% vecí sa nikdy vo vzťahu nevyrieši. Že proste on chce tak, ty chceš tak a proste toto nevidie, tamto nevidie a vy potrebujete ako keby tú nejakú flexibilitu, schopnosť vydržať s tým, že veci proste veľakrát nevídu a nefungujú a nie sú dokonalé. Napriek tomu sa môžeme mať radi a môžeme byť spolu. A fungovať, hej. A vlastne, že koľko toho tam je, že raz za čas sa niekde pochytíte, alebo je to, že už len ráno vstanem a budem mať nervy. A ja som bola na takom jednom fantastickom seminári teraz, taký veľmi, veľmi známy český psychoanalytik, párový, že super historky rozprával, ale on hovoril o tej, vieš, o keby takej hlbokej vrstve toho, čo tých partnerov drží v sebe, a to vlastne nejaký banálny konflikt, ja neviem čo, že proste nefunguje sex, alebo neviem,
vlastne také banálne, ale proste nič tam nefungovalo, tak on tam odhalil potom napríklad obrovský hnev jedného partnera na druhého, hej, za to, že nechcel do ničoho ísť, alebo že hodil cez tú palubu. Ale to nikdy nebolo možné pomenovať. Tie vrchné boli, lebo nezdvíha prkínka, či čo to je, neviem čo. A potom si uvedomím, že Pane Bože, to je tak zložité, že normálne, že to je, jak tí ľudia vôbec vydržia spolužiť, jak je to vôbec možné, hej. A potom sa tak potom bavili, tak viem, že jak je to možné, že viete, že strašne veľa ľudí žije napríklad iba vo funkčných vzťahoch. A ja som si to vôbec neuvedomila, že to, že niekto si niekoho zoberie a má deti a zostanú spolu celý život, stále neznamená, že tí ľudia zažili blízkosť. A že majú nejaký hlboký vzťah a že je to možno zraniteľnosť. Tak častokrát je funkčné a podľa mňa to je to hrozne zmätočné. Že veď tam nič zle sa nedieje, nevraždia sa, nič si neubližujú, ale iba spolu žijú. A to dieťa napríklad nikdy tú blízkosť nevidí. A ty, keď nikdy nevidíš tú blízkosť, prosím ťa, ako to máš zistiť, ako to má byť v tom vzťahu? Ako to máš implementovať potom do svojho života, do svojho vzťahu? Niečo, čo si v živote nevidela, nepočula, nejedla a tak ďalej. Niekto to furt od teba chce. Ty potrebuješ blázon, že dobre, a však som tu, akože veď som tu s tebou, no hej, ale nejsme blízky. Čo ty myslíš? To je tak komplexné, komplikované, tak keď niekto má povedať, no robte toto, choďte spolu na prechádzke, ja už sa chytám za hlavou, že no určite. Hej. Mne sa v jednom vzťahu stalo presne niečo podobné, že viac menej to nebolo o tom, že sme žili spolu, ale žili sme vedľa seba. A ako keby, že každý si vedel ten svoj život. A to je ďalšie, také podľa mňa taká anomália, teda presne taký trend momentálne, že každý si funguje niekde vo svojom svete. Ale lepáte blízkosť a presne potom akože na čo som vo vzťahu, keď nemôžem mať blízkosť. Presne tak. Táto celé lepí dohromady by si tých 68% vydržala, hej. Prečo inak? Presne tak, ale by som nebola sama, no. A Broni, aké sú najčastejšie chyby v komunikácii, či už partnerskom, alebo ja neviem, možno aj pracovnom, proste v akomkoľvek vzťahu? Vieš čo, ja čo zažívam, ako mám taký dojem, že úplne najväčší problém je, že predpokladám, že ten druhý rozumie tomu, čo hovorím, hej. Čo si to myslí? A počuť, to bol taký strašný šok, som mala tiež nejaké školenie, už sa nepamätám kde, a ja som to mala kolegom povedať, že nejaké cudzie slova oni mali napísať teda význam a neviem, ja som hovoril, že čo to znamená lojálny, ne? Teda písali, to je jasná vec, ne? Lojálny, všetci vieme, čo to je. A oni začali, že kamarátsky a blízky a ja neviem čo, akože vedúca, pozerám na nich, ani jeden nespomenuli, že čestný, že proste verný, ani jedno slovo tam nepadlo a ja tam pozerám, tých ľudí vôbec nepoznám, hej. A tam nám presne ten školiteľ hovorí, že to, co si uvedomte, že ten význam slova pre vás môže znamenať niečo úplne iné. A ja jak iné, veď si to nájdete, to je určite toto. To je jedno, kto má pravdu, teraz na to nehráme. Hráme na to, že ja mu poviem lojálne, on si myslí, že som kamarátska, hej, alebo niečo také. A proste mu to potom vyčítam, že ty si nebol lojálny, že keď som kamarátsky. Mňa to úplne odpalilo to slovo, je toto vôbec možné, takže ja by som si mala nejak validovať s tými ľuďmi, s ktorými funguje, že či si rozumieme, či som to dobre pochopila vlastne to, čo sa bavíme a ne hneď tam keby prifáram to, čo sa mi tam hodí alebo čo v tej mojej hlave, ako keby mi k tomu dopasuje, pretože z toho šumu, z toho nepochopenia vzniká strašne veľa takých a ty si mi povedala, tak to vôbec nebolo. A celkovo, že toto myslím, že je taký asi veľmi veľmi veľký problém toho domýšľania a myslenia si, že však vidíš mi do hlavy. Ja to mám najradšej, že ja s ním žijem 10 rokov, ja ho poznám, no určite. Hej, že proste seba nepoznám za tých neviem koľko rokov, že si toho druhého. Takže dopytovať sa, validovať, zisťovať, ako to v tom vzťahu máme, ako sa ten druhý cíti, to sa mení, hej, to máme na začiatku po 10 rokoch a chce to sa aj odvahu, ide s koškou na trh, hej, teda akože poviem, mám ešte rád, môže povedať, že už ani nie, hej. Takže je to veľmi ťažké. Čiže môžeme takto uzavrieť, že vlastne tá komunikácia nie len o tých slovách, ale aj práve o tom porozumení, pochopení, pozornosti, dopytovaní. Aj v určitej, presne tak, tej druhej strane. Dobre, ďalšia téma je mindfulness a pokoj v hlave. Čo to je, alebo aká je definícia práve tohto slova mindfulness, alebo ja by som kľudne mohla ako keby za seba, za takého nejakého lajka, že čo asi pod tým predstavám, by to nebolo stále, že len od toho kouča ten pohľad a teda tú takú poučku, ale čo je to pre mňa, čo to znamená a prečo to nie je len trend.
bol veľký taký boom a podľa mňa to stále aj fíči na tých sociálnych sieťach, že každý je momentálne akýkoľvek mentor, lektor, kadejaké meditácie a neviem čo, čo robí. A za mňa, pre mňa je to taká práca na sebe, ale nie je taká práca na seba, ktorú človek potrebuje dať na svetlo, ale pracovať sám so sebou. Bez toho, aby si presne potreboval v tom merať nejaký ten výkon, ako keby, že to takto porovnáme práve aj s tou sebaláskou a sebahodnotou. Čiže ja to vnímam ako keby, že takéto nastavenie toho života, že akým smerom sa chcem uberať. A nie je to len nastavenie v hlave, ale robím všetko preto, aby ten môj život sa takouto cestou akože aj uberal. Že viem, že proste, že na tom pracujem. Rozmýšľal som, že teraz si tiež vravela, že je strašne veľa na tých sieťach a podobne a tým, že je tam obrovské množstvo tých informácií, tak častokrát sa ten mindfulness spája treba s tou meditáciou a podobne. A napríklad tá meditácia sa označuje ako taký všeliek, že vlastne čokoľvek ti je, tak tu máš debku, tu máš, ja neviem, nechal tá frajer, medituje a podobne. A napríklad sa vôbec o tom nehovorí, že práve pri smútku a pri trúchlení a pri takýchto stavoch je absolútne kontraindikácia, hej, že to nemôže stiahnuť ešte do väčších depresí. Hlbok, presne. A keď si na lieku, že nehovorím, hej, keď si akože fakt na nejakých antidepresívach niečo podobné, tak to ťa rozflaká ešte viac. Takže nejaké takéto vedomé, že ani toto nie je všeliek, ani toto neznamená, že mi to vyrieši niečo, že je darmo, ja budem meditovať, keď ja mám jeden vzorec, z ktorého sa neviem pohnúť. Ale ako ja vnímam ten mindfulness, tak pre mňa je to tá schopnosť tu a teraz nejakým spôsobom reflektovať, čo sa mi deje, ako to mám, ako fungujem, že vlastne nie som ani vzadu, v zmysle toho dobre, to som ešte nespravila, tam som mala ešte a včera toto som dobre, že sa nech súdim, hodnotím a nie som ani ako keby vpredu, a Ježišmaria, ešte to budúci týždeň to nestíham tamto, hej, že vlastne ja v kúse som buď vzadu, alebo vpredu a vlastne ten súčasný čas jediný, ktorý mám, žiadny neexistuje, ten uteká, hej. A myslím si, že toto je hrozne ťažké. Pre mňa 100%, lebo tak sa láhnem na gauč, tak už že ma budúci týždeň klienti a už ten akože mlínček v hlave už na telefóne pozerám a ten telefón je strašný žrúd, akože týchto vecí, to je smrť. Súhlasím s tým. Takže odložiť ten telefón a vedomé, že vlastne tú kávu, tá chuť tej kávy, hej, že tu sedíme spolu, že máme super čas a že je to proste príjemné a rozprávame sa o veľmi zaujímavých veciach a že možno raz niekoho to zaujíma a inšpiruje možno niečo meniť, alebo že proste vytvárame nejakú komunitu ľudí, ktorí sa podporujú, ktorí by napríklad nikdy do tej terapii nešli, pretože im je to nepríjemné, ale prídu sa porozprávať, prídu sa, ja neviem, niečo naučiť, niečo na niečím sa zamýšľať a to sa deje iba v tejto ako keby chvíli, tu a teraz, to nebude ani včera, ani zajtra, to je teraz. A vrácať sa k tomu, aj k tomu dúšku vody, k tomu, že sedím a že dobre sa cítim, že mi je v pohode, že cítim, ako vytlačí srdce a to sú veci, ktoré keď niekto to sú bežné veci, že sama som bola taká istá, že také, že o čom točíš, hej, že fungujeme, hej, že poďme málo. Tak to je, myslím, že veľmi taká veľká sila sa uzemniť a chvíľočku naozaj byť tu a teraz a vnímať, jak mi je. Užívať si to. Ja sa priznám, napríklad aj neviem meditovať. Pre mňa je to obrovské trápenie, keď mi niekto povie, že buď tu 5 minút, alebo hoci aj 2 minúty, ale len lež a nepremýšľaj, tak pre mňa je to brutálne trápenie, ale napríklad moja meditácia je tá, že ja vstávam a každé ráno 5:50 a venujem si tú hodinu sebe, že si dám reálne naozaj, že slúchatka do uši a buď si idem zabehať, alebo sa hodinu prechádzam v prírode. Takže napríklad toto je taký môj spôsob meditácie a kedy som naozaj len, že tu a teraz sama so sebou, neriešim, čo dnes bude, neriešim akože, čo sa mi proste udialo včera, čo sa mi udeje zajtra, ale naozaj pre mňa je toto napríklad takýto spôsob tej meditácie alebo toho nastavenia sa. Tu a teraz aj užívam si to. Nič ma neruší, ničím tak. Sa nenechám ako keby rozhadzovať. Hej. Schopnosť tak ako keby zostať tu naozaj, že akože cítim svoju pokožku, cítim, presne ako tak. Sa mám, akože čím, vieš, čo častokrát si uvedomím, mám úplne vytiahnuté hore plece, hej, že spustiť tie plecia, hej, že ak sa cítim ten krk, ja som uvedomiť si vlastne aj to telo, hej, aj to, ako človek. Som vystretá, hej, ako posturu, ako
ako sa cítim v ústach alebo čokoľvek také, že to sú také veci, s ktorými sa viem na chvíľočku zastaviť, keď to vedie tak normálne, akože strašne dobre sa mi to rozprávala, ale nepamätám si, keď som to robila naposledy, že mi to teda vôbec nejde, čestne priznávam, ale už sa dokážem radovať napríklad z toho, že teraz tu máme niečo pekné, alebo sme tu pri mori a neviem, pozeráme na vlnky, ale bývajú to také veľmi zriedkavé okamihy, väčšinou furt niečo niekde akože tak tlačí, ako sama viem, že ja som z také veľmi výkonnostnej rodiny, už proste takže sa polehovalo niekde na obed, to akože nehrozilo, takže do dneska to mám také, tam som videla niekde na Insta, čiže za štrkou sú kľúče vo dverách, ting, utiekam nejaké riady umývať, alebo niečo. Poznám to veľmi dobre, takisto som z takej rodiny. Počuj, to je ako jaký mindfulness, hej, že to je zakorenené v tebe, ten výkon a to všetko, takže aj toto je forma takého milosrdenstva, to sa vyskakujem, to som celá ja, no dobre, no však pracujem na tom, snažím sa. Vieš čo, ja som ešte sa chcela práve aj reagovať na to, ako si hovorila, že človek napríklad, ktorý je na nejakých liekoch alebo prežíva nejakú depresiu, že pre neho práve tá meditácia je kontraproduktívna, tak môžem za seba povedať, že napríklad mne pomáhal vtedy šport. Doslova, ako keby, že sa fyzicky unaviť, aby tá hlava proste nepracovala. Čiže ja veľmi odporúčam v takýchto stavoch, keď človek naozaj už nevie, čo so sebou, nech sa reálne akože fyzicky unaví. A vtedy tá hlava naozaj vypne. A aj to telo. Doslova. Takže za mňa už len toľko. A ešte podľa mňa dôležitá vec je aj práve to, že nemusíme byť podľa mňa stále produktívni, ale ako ty si povedala, že byť proste len prítomný. Tu a teraz a v tomto okamihu. No a naposledy som si nechala takú čerešničku na torte, ktorá je podľa mňa momentálne aj taká veľmi téma aktuálna, a dôvera. Dôvera vo vzťahoch. A prečo je tak krehká dôvera? Myslím si, že je tak krehká kvôli tomu, že veľmi súvisí so zraniteľnosťou. Že ty, keď sa rozhodneš niekomu dôverovať, tak ty ideš do veľkého rizika. A nikto na svete ti nezaručí, že vlastne ten druhý ti to srdce nezlomí alebo že ťa nezraní. A ja ti garantujem, že aj ten najlepší vzťah na svete, to je jedno, aký máš, s kým ho máš proste v tom vzťahu. Tie situácie prídu, keď ten druhý ťa zraní, nie že s tým, že by sa ráno postavil, že deň ti zničí život, to je nič podobné, ale práve z toho, že nerozumie tým tvojim spúšťačom, alebo nevieš, čo si tá ryba nafúknutá, alebo čo sa tam vlastne deje, alebo si to možno neuvedomí. To znamená, že ísť vôbec do toho vzťahu je a priori ísť do zranenia, že to tam proste bude. A k tomu bola úplne nádherná kniha od Brené Brown. Myslím, že ona robila taký veľmi zaujímavý výskum o tom, že ako to vlastne s tou zraniteľnosťou a s tým šťastím funguje. A proste 10-ročný výskum, takže nejdem sa to vadiť, či to tak bolo alebo nebolo, ale mňa to veľmi oslovilo. A ona hovorila o tom, že tí šťastní ľudia, ktorí naozaj prežívali hlboké a kvalitné vzťahy, boli tí, ktorí boli schopní ísť do tej zraniteľnosti a povedať, že vieš, ale ja sa bojím, že ma opustíš. Ja sa bojím, že to nevidie. Alebo keď hovoríš toto, tak ja mám strach. A to sú proste veci, kde aspoň ja mám taký zážitok, že keď to nebolo v tej rodine, keď sa o tom nerozprávalo tak ďalej, tak ja si pamätám, že to bola taká hrča v krku a že vlastne nebolo možné tú zraniteľnú požiadavku ani len vysloviť. A to bola situácia, kde som proste v nejakej situácii, to už neviem rozmazala, kde som prvýkrát niečo vyžiadala, čo som mala pocit, že je ďaleko za mojimi hranicami. A čuduje sa svete druhá strana, že však dobre, no že to je všetko. Ale ja si to pamätám, že normálne ono to, keby spúchlo to hrdlo, že proste ja žiadam niečo pre seba, čo predtým nikdy nebolo možné, niečo osobné, niečo partnerské, niečo neviem aké. A ono nám to bráni vlastne tej otvorenosti. A to chce proste nejakú tú veľkú silu a odvahu ísť do toho a proste skúsiť to. A ty ale nevieš, ak dopadneš, lebo tá druhá strana tam môže ešte aj vysmiať. Ešte sa nemôže otočiť chrbtom, ešte môže povedať, že si precitlivená a ja neviem, ešte všetko sa tam môže udiať a pravdepodobne kopec takých zranení sme si niekdy tým životom nabrali. Takže celá tá dôvera je proste hrozne krehká a je veľmi ľahké na sa do tej spuchnutej ryby alebo zaliesť do slimaka. To mi spravil schválne. Normálne ma chcel naštvať, alebo to už je jedno, čo si tam dáš. A je to tak hrozné, chceš ho opustiť a ublížiť a ja neviem ešte, čo sa tam deje človeku, pretože to tak strašne bolí. Hej? A ešte viac bolí, že ja mu mám teraz znovu začať veriť. A ja to mám znovu vyskúšať. No nazdar, hej, teraz akým spôsobom. Že častokrát je ťažko uveriť, že naozaj tá druhá strana to nemusela mysleť zle. No a potom tu máme druhý extrém, že tu máme druhú stranu, ktorá
vyrastal v prostredí, sa všetci zraňovali, kde to bolo hrozne zábavné, ponižovať deti a devalovať a kadečo. A ten druhý to naozaj robí, že sa zabáva. Že to už ideme do tých toxických vzťahov trošku, ale sú aj takí ľudia, ktorí proste si to užívajú nejakým spôsobom. A hlavne si to neuvedomujú, to je ďalšia vec. Pre nich to je úplne normálne, ešte teba obvinia z citlivosti. Vyťahovala také nejaké blbé historky alebo niečo povedať, hrozne bolo smiešné a tak ďalej, že čo ten partner akože na mňa naštvaný, hej. A potom si mám, Pane Bože, veď áno, veď toto sa robilo u nás doma, že sa takéto historky vyťahovali, ale to vôbec není pekné. Vlastne ja tiež nechcem, aby to niekto o mne takto rozprával, ale to je, počúvaj, to vystrelí z teba, miesto, aby si to uvedomila. A vlastne ty si potom uvedomíš, že ty si nechcel zraniť toho partnera. Veď to ani nedošlo, že ho to tak ako keby zraní. Veď doma ti to robili furt. Jasné. Že zvyk to otrla. Hej? A takže obrusovanie tých rán, chápanie toho, že to asi nie je úplne štandard, že robím, že tým ľudí to môže celkom bolieť, je zase časť toho sebauvedomenia a toho všetkého, čo ja prežívam a ako ja fungujem. Súvisí dôvera vo vzťahoch s vlastnou dôverou seba samého? Jednoznačne. Počuj, to je akože obraz nejaký tak celý, že mňa to tak fascinovalo, že vlastne aj v tej psychoanalytickej psychoterapii, že čím viac som sa ako keby do toho ponerala, čím viac to bolo dokeľu, že veď to není nič iné. Ja okolo seba nevidím nič iné, iba obraz toho, čo si ja o sebe myslím. Akým spôsobom, ako keby ja verím tomu, že sa má so mnou narábať a to všetko, ale ako to sa mi tak len odrážalo v tých vzťahoch. Hej. A keďže je to nevedomé a samozrejme, že tam kopec zapletení, to som to samozrejme veľmi zjednodušila, tak vlastne jedine tým prepracovaním toho názoru o sebe môžem zmeniť, jak sa ten svet ako keby chová ku mne. No ale to je teraz také, jak prepracuje niečo, o čom nevieš. Presne tak. Hej, že to je tak zložitý proces a všetci Ježiš, čo chodíš roky na terapii a už neviem koľko a na čo ti to je toľko a tak ďalej. No akože aj jak to chceš spraviť, keď v tom žiješ 40 rokov? Jak to chceš spraviť za 2 mesiace? Čari marifuk? Akože to nefunguje. Nie. Korník šopa. No nič, dobre. Už som skúšala všetko. Priatelia, nefunguje nič, len poctivá práca na sebe. S tým súhlasím. A najhoršie je práve aj to, že keď sa niekto zraní, lebo ja som bola presne tento typ človeka, že však dám ešte jednu šancu, však dám ešte druhú šancu. 2 názorov mojich. Presne tak. A stále sa a nič neudialo a potom som prišla na to, že vlastne tým, že ja nedôverujem sama sebe, tak ani tá dôvera z tej druhej strany sa nedokázala obnoviť. Ale dobre, čo keď náhodou naozaj, že proste OK, človek je vysporiadaný sám so sebou, dôveruje si, ale predsa sa presne stane to, že niekto sklame tú jeho dôveru. Ako si tú dôveru nejakým spôsobom obnoviť? Alebo čo spraviť? No to asi chce nejaký ten čas, kde ja dám nejaký asi čas sám sebe znovu sa do toho vzťahu nejakým spôsobom ponoriť a skúsiť to na nejakej tej úrovni, ale priznám sa ti, že netrúfam si povedať, že či sú na to nejaké lehoty, alebo či to niekto dokáže viac, alebo menej. Sú páry, ktoré zostávajú spolu aj napriek nejakej nevere, pretože tá nevera je ako keby len nejaký vrchol toho, čo sa tam deje, toho neporozumenia a čo všetkého, že to vlastne nejde o to, či tá tretia bola krajšia, alebo ten tretí taký onaký, že je to skôr nejaké také volanie o pomoc, hej. Že proste všimni si ma, alebo čokoľvek, tak je to asi iné, keď niekto je nejaký patologický neverník, je asi niečo iné, keď to niekto spraví práve preto, že kričí o pomoc, ale my to niekde zvonku nevidíme, že čo sa nám deje. Takže vlastne každá tá zranená dôvera má nejakú svoju históriu, ktorej potrebujeme porozumieť, že s čím to súvisí, ako to súvisí. Hej. Keď ja som napríklad doma videla pravidelne, že čo viem, vymyslím si, otec mal milenky a mama milencov, tak budem mať partnera, budem mať tých milencov, budem sa čudovať, že čo má s tým problém. Akože čo sa hádžeš o zem, hej, akože proste. U nás tak fungovalo. Ako som to pritiahla za vlasy, ale akože sú aj také prípady. Ale takže to je tiež také niečo, že jak môžeš potom s takýmto človekom rozprávať o dôvere, keď pre neho je to štandard, alebo niečo také, že to je. A to neznamená, že teraz je to zlé naozaj, že sú nejaké komunity alebo sú nejaké partnerstva otvorené, majú nejaké pravidlá, nejak fungujú a proste je to vždy o dohode 2 ľudí. Nie, že toto nesmie byť, tak to nesmie byť, to je tlak a ten tlak v tom má proste každý nejak inak. My nemôžeme dávať ľudí do škatulky, že a je dobre, je zle. Tak to nikdy nefungovalo. Presne tak. Súhlasím s tým, že iba biele a čierne, hej. Však máme tých odtieňov oveľa viac. No, sme na konci. No, už aj tie moje inteligentné hodinky mi hovoria, že už by som sa mala postaviť. Takže sme si vlastne prešli všetkých 5 tém, ktoré budú tvoriť základ tých našich živých besied medzi nami.
Od vzťahu vlastne k sebe, cez zvládaniu emócií, cez nejakú dôveru a pokoj a v hlave. A ja verím tomu, že každá jedna táto oblasť našich divákov a teda aj ľudí, ktorí sa zúčastnia týchto živých besied a záujmu. A teda, že naozaj začnú na sebe aj vedome pracovať, čo nebude to len o tom počúvaní, ale naozaj reálne akože aj o tých nejakých reálnych krokoch. Ja verím tomu, že sme týmito témami oslovili a našich divákov a týmto ich aj srdečne pozývame na našich 5 živých stretnutí, ktoré sa uskutočnia v septembri, decembri, február, apríl a v júni to skončíme. Všetko dáme na siete, nebojte sa. Presne tak, všetko dáme von s termínmi a časovými miestom, časom a kde sa to všetko, vstupenkami, presne tak, kde sa to všetko a bude diať, ale každopádne v rámci každej besedy sa budeme venovať jednej z týchto tém. A určite na tých besedách sa budeme pýtať teda aj na tie nejaké ďalšie témy, ktoré by ľudí zaujímali. A presne tak. Ja veľmi, veľmi si želám, aby sme vytvorili nejaký bezpečný priestor, kde budú ľudia môcť diskutovať o tých vzťahoch, o tom prežívaní, o tom všetkom, aby sme spoločne nejak tomu všetkomu lepšie čelili, lebo si myslím, že je to celkovo náročné teraz s tými vzťahmi. Presne tak. A hlavne, aby sme nezabudali na to, že v tom, čo prežívame, nie sme sami. Tak. A presne sme tu preto aj my. To medzi nami. A zostane to medzi nami. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj tebe, Mirka, že sa takto ujala tejto debaty. Je to hrozne príjemné sa takto rozprávať a sama som zvedavá, čo na to všetko prinesie. Veľmi rada. Okay. Tak vidíme sa. Tak vidíme sa, priatelia.